Maroš, takže zpěvák. Je zpěvák. Mm-hmm. Je to zpěvák mladší jako já? Těsně. Oh. Těsně mladší. Oh. Těsně mladší jako Maroš Kramár. Nevím, to je to, by som asi klamal. Oh. Poznáme se osobně? Jasné, jasné. Ano. Už jsme aj zpěvali někde. Toto nevím, ale... Myslím tak mimo, len tak, že jsme si zaspěvali. Je zpěvák a poznám se s ním. Tento zpěvák, kterého já velmi dobře poznám, len ještě nevím, jak se volá, má aj kapelu? Hrává s kapelou. Hmm. Ale všímáš si moju odpověď, hej? Na odpověď, či má kapelu, odpovedám, hrává s kapelou. Hrává s kapelou. Čo znamená, že nemá kapelu. Kapela nie je názov. Tento zpěvák, kterého ještě stále nevíme, kdo je, on si aj sám skladá pesničky? Väčšinou nie. Väčšinou nie. Väčšinou nie. Aha. Takže náš host je spevák, áno, ktorý väčšinou interpretuje piesne niekoho iného. Áno, áno. To pravdepodobne bude niekto, kto interpretuje, povedzme, nejaké najradšej a najlepšie svetové šlágre? Sú to také svetové veci. Wow. Hej. A my sa poznáme osobne? Áno. Aj sme spolu niekde účinkovali? Áno, to si overujem, áno, účinkovali. Aj v muzikále? Aj v muzikále? Áno. Áno, a je to spevák, ktorý má vo svojom repertoáre také veci, ktoré ja milujem, a to sú napríklad Sinatrovky? Áno, áno. Tak a viem, kto to je. No, no povedz. Povedz. No Berci Balok. To by mohlo byť. Áno. Výborné, áno. Ja vás zdravím. Berto Balog, áno, to je, že interpret veľký hitov a naozaj, že veľmi dobre to spievaš, ale veď to už sú roky. Čo to sú už roky. A to pritom študoval violu niekedy, nie? Máš veľké informácie, pozor. Lebo sa prvýkrát vidíme. Máme veľké informácie, ale táto jedna mi unikla napríklad, že... To je muzikál? Áno. Tak to bolo na doskách Novej scény. Hamleta sme spolu robili. To som ja videl niekoľkokrát. No, Hamlet, ktorý sa pôvodne robil u Janka Ledeckého v Prahe v Kalichu a potom sa inscenoval v Bratislave. A my sme ho robili aj v Bratislave. A odvtedy teda takáto tvorba nič. Potom už len ten jazzík a také tie... Také to, no. Tak som si to vyskúšal. A páčilo sa ti to? No bolo to nádherné. Len potom, keď som sa veľmi kláňal, tak bolo povedané, že však ale, že to je pre všetkých. Čo sa musel potom krotiť, no ale tak akože bolo to nádherné, lebo... Si myslel, že iba tebe tlieskajú? No jasné. A si si mal vystúpiť dopredu? Ešte narcisticky, jo, že solista, tak tak. No ale samozrejme, bolo to veľmi pekné. A teda sa na to zabudne. A to sú také tie veci, hej, že v živote to zostáva v hlave, ale ty máš viac nezabudnutelných vecí, napríklad také, ktoré sa už nevrátia. To sa volá Bratislavská líra, to už nikdy nebude. Veru, veru. A ty si to dvakrát vyhral, mám. Ne, ja som to vyhral raz. Dokonca. Raz som to vyhral. A ten druhýkrát s tými... To malo takú postupnosť, že 87. rok to bola, že bronzová líra. A to bola vec, ktorú som si ja dokonca napísal. Akože autorsky. Dano Mikletiš mi urobil text a to sa, pesnička sa volala vtedy neobvyklý názov. Milionár. Dnes to je bežné. 8. To som dneska, že miliardár. Malo by byť. No a potom prešiel ďalší rok. Súťažili sme s Farbami dýcha noc. Pani poslankyňa parlamentu ti napísala text. Monika napísala z noci do rána text. No a... Monika Kozelová, hej. A potom Dimsa, tak som vyhral domácu súťaž, takže medzinárodná, tam som bol strieborný. No, tak... Ako to vnímajú speváci, keď je súťaž? Koncert je iná záležitosť, ale keď je súťaž, to je porovnávačka absolútna. To nemusí byť úplne príjemné pre interpretov. Tak akurát teraz dávajú také tie retro spomienky, že Líra 50, tak rád to pozerám, lebo sú tam aj kolegovia, ktorí súťažili, keď som ešte chodil do školy, že? No a taký matador, jak Peter Janda, alebo takíto ľudia hovoria, že mali obrovskú trému. A v tvojom prípade? A ja som mal obrovskú trému, lebo to išlo priamy prenos, 3 milióny ľudí to pozeralo a skúška, generálka, nervy, naživo orchester, všetko išlo naživo. Takže ten text, ten text, že ako to bude a nastúpiť a na prvú a pozor, nepotkni sa, keď vychádzaš. Lebo na koncerte vieš povedať, a teraz vy a listuješ, ako to pokračuje tá pesnička, ale tam sa to nedá. Ešte takú vec by som povedal, že sme všetci mali veľký rešpekt. Pretože tam vždy zišla
plejada proste umelcov, bolo to veľmi sledované a proste všetci, aj herci, aj proste divadelníci, proste každý proste vedel, že tá líra je a tá Bratislava a tým žila. No. Oslava hudby, interpretov, no. Všetkých. Myslíš, že by bolo dobre, keby sa niečo také zopakovalo? Určite. Ten festival je škoda, že nie je, pretože bola to určitá medzinárodná taká prestíž pre Bratislavu a aj pre slovenskú pop music a vtedy Československu. Tak teraz ten svoj jazzík, nehľadáš kamery, vieš, že nie je to priamy prenos, takže užívaš si to stále. A ja ešte musím povedať jednu vec, milé deti, keď nás náhodou ešte pozeráte a poznáte pesničku Kačerové úžasno, tak tento Uro tú pesničku spieva tak, jak pán, jak nikto na celom svete. To je ten Uro, ktorú tú pesničku naspieva. A otcovia malých detí to vedia veľmi dobre, pretože to pozerajú povinne. A ja ti musím povedať, že mne Berci na moju 50-ku spieval, mala som 80 hostí a to bola taká žúrka neuveriteľná, to spravil všetko on. Ty už si mala 50? Áno, miláček, minulý týždeň. Tento muž volá sa Berco Balo. Ďakujem pekne. Berci, ďakujeme ti veľmi pekne. Nech ti to ešte stále dobre spieva. No. Ďakujem, prajem všetko dobre. No a najlepšie na záver, samozrejme, tak aj v tomto prípade to tak bolo, ale veľmi dobre bude aj na budúce na úvod. Verte mi, buďte pri tom. Všetko dobre, krásne. Pamätáte si, keď ste boli v Palárikove na jednej akcii? No zrost blízko. V Palárikove. Asi 15 alebo 14 rokov dozadu. Ježiš, to neviem. Tam ste moderovali a ja som tam ešte ako študentka bola, ako servírka. Áno? Áno, ale jasné, vtedy sme si už aj potýkali, tak. Takže Palárikovo. Ticho. Pozor tam. Dobre, počuje Edvírka Palárikovo. Všetko. Dobre, díky. Máš to zapísané? Nahral si to? Dobre. Dúfam, že to dáš do titulkov zase. Pekný deň, prajem, dovidenia. Aj, ďakujem sa. Pečulka, tie fotky pošlete. A dobrú chuť. Z Palárikova. Z Palárikova. Ježišmária. Fotky z Palárikova. Čo si spala? Palárikova?